momentálne taký rozmach naozaj toho osobného rozvoja, pretrváva to teda od tej revolúcie tých 30 rokov a možno sa mnohí z nás ani nevedia v tom celkom zorientovať. Je to taký pretlak možno až koučov a nejakých sprievodcov, terapeutov, aj akreditovaných, aj neakreditovaných, ktoré udelujú teda tie akreditácie rôzne autority a možno je to taký nejaký nešvar, ktorý sa tu proste začal vyskytovať a je to ako potreba nejakej súťaživosti medzi sebou alebo konkurencie. Takže toto je také trošku, že namiesto toho prepájania, ktoré by sme naozaj mali všetci podporovať a preto sme aj dnes tu na tomto spoločnom podujatí, lebo každý robíme trošku niečo iné a napriek tomu smerujeme k tomu jednému. Takže my pomaličky už budeme za chvíľočku sa blížiť k záveru. Ak máte nejaké také záverečný, nejaký taký vhľad aj k tejto téme, k tomu prepájaniu, kľudne, ktokoľvek, ako to cítite, nech sa páči. Come on. Vládko, páči sa. Ja to vnímam tak, že keď už spolu súťažíme, tak to Bohu vďaka za to. Lebo tomu predchádzalo veľmi dlhé obdobie, keď sme spolu bojovali. A to je teda tvrdšia škola. A na to, aby sme mohli sa ukotviť v tom, že pochopíme, že spoluprácou získame viac energie a ľahšie ako súťažou, potrebujeme jednoducho tou cestou prejsť. Pre mňa etikoterapia je rozpoznávanie pravdy v danom okamihu. Teraz je pravda toto, tak toto je. A to, že ešte je tu konkurenčný boj alebo súťaž, tak chvála Bohu, že už sa nezabíjame. Chvála Bohu, že už nás nezatvárajú do klietok hanby, že nás na ten pranier nedávajú tam, ale že to je pranierovanie, takéto ejne, ty. To už je pokrok. Keď sa pozrieme na to z takého väčšieho nadhľadu, Emil to robí, sledujete veľké cykly, preto má ten pokoj v očiach, lebo má ten nadhľad, tak si to dovolím ja vidieť teba. Emil má veľký nadhľad. Áno, a to je preto. Takže ja vidím veľkú nádej a vôbec nie som nepokojný ani nervózny z toho, že je tu dneska toľko etikoterapeutov, pozri sa, plná sála. Lebo keď som začínal, keď som objavil etikoterapiu a všetko, čo som dovtedy sa naučil a videl v všetkých tých školách, ktoré som prešiel, religionistiku kompletne celú a keď som ukotvil v tej najstaršej psychológii, ktorá na svete momentálne sa udržiava, to je tibetská buddhistická psychológia, tak som to tam v tom Bezdekovi všetko videl a vtedy som vyslovil jedno želanie. Bodaj by na Slovensku bolo 5,5 milióna etikoterapeutov. Takže nech mi je odpustené, že sa to deje. Ďakujeme, Vládko. Beatka, nech sa páči. No a k tomu tu máš pravdu, že veľmi veľa teraz je ponúk a z každej strany sa to proste sype a veľa ľudí sa aj pýta, hej, že kde, komu, alebo že či v tom nejako poradiť. Každý máme svoju cestu, každý máme svoje tempo. Keď pritiahne človeka niekde, kde napríklad len možno jedna veta mu niečo ukázala, obzor, alebo naopak, že poznal na sebe, že to zrkadlo, že mu bolo nastavené, tak je všetko dobre. Čiže ja som tiež v tom súlade, že dobre sa deje. Aj to, že kde, ktoré, akože vyznať sa v tom. Ako sa naučíme počúvať svoje vedomie, svoje vyššie ja, keby sme zase mali všetko jasné, určené a nadirigované. Takže to je tiež práve, že toto cesta, že ako počúvame a kde nás pritiahne a ako my meníme seba, ako meníme svoju frekvenciu, takže zase nás môže niekde inde. A určite to nie je o konkurencii, lebo je ten veľký odkaz, koľko ľudí, toľko ciest k Bohu. Takže je to naozaj potom už nájsť tú svoju individuálnu cestu. A možno práve týmto spôsobom. Krásne, ďakujeme.